V Michalovciach sa v sobotu 18.8.2018 uskutočnil jubilejný 10. ročník letného streetballu. Podujatie usporiadali basketbalový klub 1. BK Michalovce a mesto Michalovce spolu s odborom školstva, kultúry a športu. Poďakovanie patrí partnerov, bez ktorých by sa podujatie len ťažko mohlo uskutočniť. OZ Zober Loptu, Tesco a Medfruit. Streetballový turnaj bol určený pre všetky vekové kategórie, ale nakoniec sa súťažilo len v troch a uskutočnil sa v areáli základnej školy Pavla Horova v Michalovciach. Tento rok sa uskutočnil 18. augusta už 10. ročník letného michalovského streetballu. Streetball je letná hra, veľmi populárna v poslednom čase, sa dostáva do pozornosti širokej verejnosti. Sú to zápasy basketbalové 3x3. V Michalovciach sa konal 10. ročník, tento rok bolo súťažilo 14 družstiev a 42 hráčov. Celú históriu tohto turnaja sa blížime k počtu 900 účastníkov. Aj tento rok nebol turnaj určený pre širokú verejnosť a zorganizovaný na patričnej úrovni, ale veríme, že po opätovnom prísľube zástupcov mesta sa podarí upraviť areál na požadovanú úroveň. Organizátori veria, že sa im následne podarí pripraviť kvalitné podujatie ako v minulosti. Celkovo ten rok súťažilo 42 hráčov v 13 družstvách a 3 kategóriách. Ceny boli odovzdávané v kategórii U19, U15 a U11. Basketbal robíme preto v basketbalovom klube, aby sme počas letných prázdnin v rámci trénovania spestrili hráčom tú letnú prípravu a aby si mohli zahrať basketbal 3x3, kde dochádza k častejšiemu stretnutiu hráčov, k častejšiemu fyzickému kontaktu a je to výborným spetrením letnej prípravy. V priebehu turnaja prebehli individuálne súťaže o najlepšieho strelca trojok a šestiek vo všetkých kategóriách. V najmladšej kategórii prebehla aj súťaž v slalome s loptou. Ako po minulé roky, aj teraz bolo príjemným spestrením krátky zápas medzi žiakmi kategórie U15 a ich rodičmi. Duel skončil tesne 18-14 v prospech žiakov a priniesol oveľa viac basketbalovej zábavy ako pred rokom.